pančíka, ale ten stratil loptu. Tomáš Malec, vysoký útočník, jeden z najlepších strelcov minulej sezóny, 14-gólový strelec. Kubíková prihrávka, Malec, 2-0. Malec. Ale Tomáš Malec, čeglej. Opäť Tomáš Malec, po ňom Haris Hajradinovič, snažná prihrávka do strany, odtiaľ prichádza 2-0. 38. minúta, najlepší strelec domácich. Tomáš Malec po druhý krát prekonáva v dnešnom... ...dúho, ktorý vyráža po ľavej strane. A tam proti sebe Mazana, pekná kombinácia s Mondekom, Kingsley Madu. Krásna lopta za obranu, ale tam bude zrejme prvý Kuciak, ale podcenil túto loptu. A Tomáš Malec si pripisuje 12. gol. Uvidíme, do akej miery sa podpíše terén, ktorý nie je ideálny na Liptove, na futbalovom štadióne v Ružomberku, nad kvalitou tohto zápasu. A propos, toto je 40. tretí vzájomný zápas. Ružomberk už dlho letela lopta na to, aby sa jeden z trenčianskych obrancov stihol presunúť na potrebné miesto a teraz traja proti dvom. Tak. Pozrite sa, napokon je z toho gól. Už som chcel kritizovať Trenčanov, že príliš dlho. Tam mierí do 16-ky a je to gól a strieľa ho Tomáš Malec. Teraz veľké nedorozumenie. Ten má pred sebou ešte 16 minút riadneho hracieho času. A Gino van Kessel sa nám teraz pripomína peknou zasekávačkou. Napokon zvolil trošku alibisticky prihrávku, ale Tomáš Malec 74. minúte. Leek de bal. Maar blijkbaar toch een overtreding gemaakt. Er en der wat irritatie. Zal meer gaan plaatsvinden in het laatste kwartier. Dit is oppassen, want Vilena is uitgespeeld. De voorzet is goed. Ja, daar is het doelpunt. Is het buitenspel? Nee. Dan is het invaller Malec die scoort. Is de bal te onderscheppen? Ja, maar dan is daar Malec weer. En dat is een aardig schot. Valt goed in. En dus toch nog even oppassen. Oké, bal is nog steeds niet weg. Malec, dan is het zeker oppassen. Die scoort al een keer. Oké, netjes. Šanci Škvárku hneď v úvode. Malec zakončuje len do stredu brány. Teraz z pohľadu hostí vidíme, že Trávnik je poriadne klský v Banskej Bystrici. Radšej to budú mať o to ťažšie teraz, ale vyráža po ľavom krídle vpred. Gino van Kessel má dosť priestoru. Na miesto, do dobrého priestoru si nabiehal. Fantasticky si zasekol Kleščíka, ale táto spiatočná prihrávka už nevyšla. Na druhej strane príležitosť pre Williama. Ideme tam na hrote teraz. Gina van Kessela, holúbek, našiel Hajradinoviča. Hajradinovičov prízemný center!
Ak to počasie nám vydrží ešte nasledujúcich aspoň 6 minút. Šanca pre Trenčín a v tomto prípade prvý... 3 góly markat potýva... Zdivalui Slovan. La cel 4-2, iată-l recuperând aici și șansă pentru Trencin. Este gol marcat de Slovaci. Ešte možno zo pár nastavených minút, k tomu sa ale dostaneme až po realizácii tohto pokutového kopu. Ktorý bude posielať na superovú polovičku. Trenčianskí futbalisti by mali tento zápas skôr za sebou. Najradšej by mali tento zápas čo najskôr za sebou a teraz nedorozumenie medzi Kováčom